Ahojte, moje meno je Peťuž a ja vás vítam pri mojom novom videu, v ktorom sa budem venovať, ako už podľa názvu videa asi viete, takým failom v rámci spoluprác firiem, značiek s nami blogermi, influencermi, youtubermi. Ja som na túto tému napísala aj článok na blogu, kde som bola trošku taká vecnejšia a spísala som tam také hlavné body veci, ktoré iritujú či už mňa alebo iných influencerov, vo veľa veciach sme sa zhodli. A v tomto videu budem taká trošku konkrétnejšia a pôjdem viac tak do hĺbky a poviem vám aj nejaké reálne príklady z praxe a tak ďalej. Celkovo v tomto pôjde v podstate o takú neprofesionalitu zo strany firiem, značiek, ktoré nás oslovujú na spolupráce. A sú tam aj také väčšie alebo závažnejšie veci a potom aj také maličkosti, na ktoré napríklad ja osobne som dosť citlivá. Začala by som asi tým prvým, čo som spomenula, a to je teda to, že firmy si často neuvedomujú, aký zásah máme na ľudí, do akej miery nám ľudia v podstate dôverujú v našom úsudku. Čiže ja napríklad, keď napíšem recenziu, tie firmy si nevedia predstaviť podľa mňa ani koľko ľudí si tú recenziu prečíta, ani koľko ľudí tá recenzia nejak im vytvorí proste názor alebo pomôže utvoriť ten názor. Ja si myslím, že toto je problém hlavne u nás na Slovensku, pretože firmy tu sú bohužiaľ ešte dosť tak zastaralo mysliace. Myslím tým to, že proste sú firmy, ktoré si myslia, že im stačí billboard, že im stačí letáková reklama, že im stačí, dajme tomu, možno aj zaplatená online reklama, ale neuvedomujú si, že to všetko pôsobí umelo a že ľudia jednoducho si uvedomujú, že to je reklama. Zatiaľ čo keď by oslovili nejakého influencera, dali by mu, dajme tomu, otestovať produkt, ten by ho otestoval, napísal by o ňom nejakú recenziu, tak to oveľa prirodzenejšie pôsobí na ľudí a vie to zasiahnuť oveľa viac ľudí, ako napríklad reklama na Facebooku zo stránky tej firmy ako takej, alebo leták, alebo reklama v nejakom časopise. To, že je to typický problém pre Slovensko, alebo že sa to týka najmä Slovenska, si myslím preto, že ja som pred pár rokmi už viedla jeden blog. Bol to tiež blog zameraný na beauty a fashion, v podstate aj lifestyle. A viedla som ten blog v Nemecku. Myslím, že už v roku 2014-2015 ma často oslovovali firmy nemecké, napriek tomu, že som písala iba po slovensky a po anglicky. Ma oslovovali nemecké firmy na spoluprácu s tým, že boli ochotné zaplatiť mi za nejakú recenziu. Pokiaľ si dobre pamätám, tak v tej dobe poriadne ešte ani na Slovensku nikto neposlal blogerom produkty zadarmo. Nie to ešte, aby nemysleli na to, že budú ponúkať peniaze za spoluprácu alebo za nejaký článok. Takže to je proste ten obrovský rozdiel, čo si myslím, že má Slovensko oproti niektorým okolitým krajinám. Myslím si, že to sa v najbližších rokoch zmení. Dúfam, že sa to zmení, ale myslím si, že aj my musíme v podstate pracovať na takej osvete, čo sa tohto týka, a nie len my, ale napríklad aj agentúry, ktoré nás zastupujú alebo ktoré by nás chceli zastupovať. Druhá vec, teda ohľadne tej hodnoty, je to, že tie firmy si často absolútne neuvedomujú, koľko práce ide do toho pripraviť nejaký príspevok. Dajme si ako príklad prípravu článku na blog. Je nejaká firma, má nejaké produkty a chce, aby sme ich otestovali, zrecenzovali, napísali o tom článok, nafotili na to fotky a dajme tomu ešte pripojili aj fotku na Instagram. Čo to všetko obnáša? Mne prídu tie produkty, ja ich musím začať testovať. Testujem ich väčšinou iba na sebe, prípadne keď si nie som istá, že či práve kvôli tomu produktu teraz sa mi zmenila pleť, alebo či naozaj je ten produkt zodpovedný za to, že mám pleť jemnejšiu alebo čo, tak testujem často aj buď na mojom manželovi, alebo posuniem ešte niekomu inému v rodine tento produkt a vypýtam si recenziu. A ono to nejaký čas aj trvá. To je jedna vec. Druhá vec je to, že počas celého toho testovania ja si musím robiť nejaké poznámky, musím si to jednoducho ukladať v hlave, aby som v podstate nejak trackovala ten progres toho môjho testovania. Neviem, čo dáva zmysel, ale jednoducho, ja keď niečo testujem, tak si na tom dám proste záležať. Píšem si poznámky priebežne, píšem si nejaké moje poznatky ohľadne toho produktu, často si aj robím nejaký online research a tak ďalej. Čiže to je, dajme tomu, 2 týždne, mesiac testovania, hej? Prechádzame k článku ako takému. Článok musí obsahovať nejaký zmysluplný text, ktorý má hlavu a petu, ktorý dáva zmysel a ktorý je hlavne pravdivý. To je prvá vec. Druhá vec, musí obsahovať pekné obrázky, pekné fotky. Možno si nejaké firmy povedia, že oni to ani nepotrebujú. Lenže my to potrebujeme. My, naše blogy majú istú úroveň,
a tú úroveň si chceme udržiavať každým jedným príspevkom. To znamená, že aj keď mi nejaká firma povie, že stačí recenzie, nemusíš tomu robiť fotky, jednoducho je to môj blog, je to môj priestor a tie moje príspevky jednoducho sú všetky tvorené rovnakým štýlom, vyzerajú podobne, tvoria ucelený celok, preto ja ku každému článku pridávam nejakú fotku. To znamená, že musím si spraviť tie fotky, no a musím tomu dať proste nejakú formu. Napísanie článku, odhliadnúc od toho, že som si mesiac robila nejaké poznámky k tomu článku, možno už som si ho začala písať, napísanie toho článku ako takého niekedy vie trvať 3, 4, 5 hodín. Môže sa stať, že to bude trvať hodinku, pol hodinku, ale väčšina článkov trvá jednoducho dlhšie. Článok si po sebe musíte skontrolovať. V mojom prípade ja prekladám články, väčšinu článkov aj do angličtiny, čo znovu zabera ďalší čas. Potom prechádzame teda k fotkám, ktoré musíte naaranžovať, odfotiť, upraviť, dať do článku. A to je takisto pre mňa osobne napríklad robota, dajme tomu na takú hodinku, dve, podľa toho, koľko je tých fotiek, podľa toho, ako sa mi fotí, podľa toho, koľko mám tých fotiek, ako sú nafotené, koľko roboty mi to dá zabrať a tak ďalej. Čiže reálne príprava čistého článku môže trvať aj 6, 7, kľudne aj 8 hodín, čo je v podstate pracovný deň. Odhliadnúc od toho, koľko ide ešte do prípravy toho článku, dajme tomu za ten mesiac. To isté je napríklad aj s videami, to tiež trvá natočiť, postrihať, upraviť, pripraviť si nejak tie videá, aby mali proste nejaký koncept. Jednoducho, nie je to záležitosť na pol hodinku alebo hodinku, preto mi príde často smiešne, keď si nejaké firmy myslia, že mi pošlú produkty zadarmo a ja si s tým dám naozaj takúto 8 hodinovú námahu. No, čiže to si myslím, že taký ten hlavný problém, ktorý väčšina z nás influencerov má pri spoluprácach, že jednoducho tí záujemcovia tú spoluprácu, čiže firmy si neuvedomujú ani tú hodnotu toho reklamného miesta ako takého, ani tú hodnotu tej práce, ktorá stojí za tým kontentom, ktorý my vytvárame. Samozrejme, nie každý bloger trávi 8 hodín prípravu nejakého článku, pokiaľ tá firma chce tú kvalitu a chce ten článok obsiahly a chce tento typ článku, tak si musí byť vedomá toho, že za to treba aj zaplatiť. No ja nehovorím, že teda barterové spolupráce sú nejaké zlé. Samozrejme, aj ja z času na čas mám nejakú barterovú spoluprácu, čo znamená, že výmena produktu za reklamné miesto, to znamená môj Instagram. Vo veľmi málo prípadoch aj blog. Na blogu sa skôr venujem buď článkom, ktoré nie sú v rámci spoluprác, to znamená, že buď vám píšem o produktoch, ktoré som si kúpila sama, alebo vám píšem o produktoch, ktoré mi síce niekto poslal zadarmo, ale neboli žiadne podmienky o tom, že by som teraz musela napísať článok. Jednoducho volím si tie produkty, ktoré vám na blogu ukazujem sama, ktoré uznám za vhodné, že by vás mohli zaujímať a samozrejme hlavne ide aj o to, aby sa mi hodili do toho, čo prirodzene pridávam aj nereklamne. Keby som teraz začala písať na blogu o nafukovacích kolesách, no tak asi by to bolo divné. Proste bolo by to od veci. Barterovo spolupracujem napríklad cez Instagram, ale naozaj aj tam si veľmi zvážim, že či sa mi oplatí venovať ten čas tej prípravy toho príspevku, ktorá tiež niekedy není úplne, že je najrychlejšia. Či sa mi oplatí vlastne za ten produkt. Ja sa zbláznem z tej pračky, to keď bude v tom videu počuť, tak mňa porazí. Fakt ma porazí. No tak myslím, že pračka už sa konečne rozhodla, že skončí hlučiť a môžem pokračovať po videu. Dala som takú krátku pauzičku teraz. Pokračovala by som v takých tých maličkostiach, pri ktorých si možno veľa z vás povie, že to sú blbosti a vôbec to netreba riešiť a vôbec to nie je podstatné. Pre mňa sú to podstatné veci a pre mňa tieto maličkosti pomáhajú tvoriť názor na ten celok, preto proste mi nedaj nespomenúť a nevyjadriť sa k ním. Prvá vec, ktorú som spomínala aj v mojom článku, je to, že firmy často neoslovujú blogera menom. To, že ma neoslovia menom, nie je nejaká tragédia. Rozumiem, že veľa z tých e-mailov ide na viacero ľudí,
Ale keď si zase zoberiem, že sú firmy, ktoré ma vždy oslovujú menom, tak samozrejme hneď je jasné, že ktorý z tých prístupov mi je sympatickejší. Je to proste iné, keď vás oslovia vašim menom a vy viete, že vedia, komu píšu, ako keď napíšu milý bloger, milá blogerka a tak ďalej. To už si hneď viete domyslieť, že ste jeden z 50, zo 100. Jednoducho už tá spolupráca istým spôsobom pre vás stráca hodnotu. Aspoň teda ja to tak vnímam. Ďalšia vec je to, že často sa mi stáva, že ma oslovia iným menom. Rozumiem, že proste chyby sa môžu stávať. Ja som pracovala 3 roky v customer service v podstate a tiež sa mi niekedy stalo, že som napísala úplne e-mail, ktorý mal ísť jednému sellerovi, som poslala úplne inému sellerovi a potom som to proste riešila, ale myslím si, že ide hlavne o tú reakciu, ktorá príde potom. To znamená, že napríklad mne keď napíše firma, že milá Lenka, tak ja im samozrejme slušne odpíšem a nejakou jednou vetičkou spomením to, že teda nie som Lenka, som Peťa. Čakám, ako mi na to tá firma zareaguje. Často mi nezareaguje vôbec. Niekedy sa mi stáva, že mi zareagujú, ospravedlnia sa alebo to otočia na humor a ja si myslím, že to je úplne najlepšie, pretože vám tým pádom dajú najavo, že áno, bola to naozaj iba chyba. Nechceli osloviť žiadnu inú blogerku, ale mňa. A len jednoducho si pomýlili meno. Prípadne, že teda oslovujú viac bloger, ale uvedomujú si, že poslali, dajme tomu, zlý mail mne. Proste zabudli zmeniť oslovenie a možno im to pomôže aj pri ďalších mailoch, že si na to budú dávať pozor. No, ďalšia taká vec, ktorá mi príde veľmi neprofesionálna na spoluprácach s firmami, je to, že firma, klient si neudá konkrétne podmienky, za akých sa má spolupráca odohrávať. To znamená, že dajme tomu, mne príde do e-mailov správa, že ahoj, sme firma, ktorá predáva kozmetiku, chceli by sme s tebou spolupracovať. Dobre, ja teraz neviem, že či ma poznajú z Instagramu, či ma poznajú ako blogerku, či ma poznajú z YouTube. Absolútne netuším, o aký typ spolupráce majú záujem. Či chcú, aby som napísal článok, či mi chcú poslať produkty, či jednoducho nič. Toto považujem za extrémne amatérske a myslím si, že sa to stáva hlavne pri spoluprácach, kedy tá firma oslovuje naozaj, že extrémne široké spektrum influencerov zo všetkých možných platform a pošlú všetkým tento jeden e-mail a čakajú, kto im odpovie. Ja osobne to nemám rada, často na takéto e-maily ani neodpisujem, alebo odpíšem, že bohužiaľ nemám záujem. Niekedy, pokiaľ ma tá firma zaujme, tak im odpíšem, že teda za akých podmienok by chceli spolupracovať. Je to proste vec, ktorej sa dá vyvarovať a ja by som firmám naozaj odporúčala, aby písali konkrétne. Aby písali, že s akými produktmi, alebo teda ohľadne akých produktov chcú spolupracovať, cez ktorú platformu, akým spôsobom a tak ďalej. Keby mi firma napísala rovno, že chceme ti poslať 2 produkty v hodnote 30 eur, ja by som hneď vedela, že im mám odpísať, že nerobím články na blog formou barteru a že teda môžem im ale ponúknuť taký a taký typ spolupráce. Tá komunikácia je rýchlejšia, je priamejšia a ja som toho fanúšikom a myslím si, že väčšina z nás blogerov je fanúšikmi práve takéhoto typu spolupráce. Čiže kebyže mám firmám nejak poradiť, treba byť konkrétny, direktný. Jednoducho, na čo si budeme posielať tam a späť 50 e-mailov, keď to môžeme vyriešiť 5. Tento konkrétny bod mi spomínalo viacero influencerov a naozaj je to proste niekedy až trápne aj z našej strany. Keď sa vám stane napríklad také niečo, že napíše vám firma, že chceme, aby ste nám spropagovala túto tašku. Tak vy si pozrite tú tašku, poviete si, že OK, že tá sa mi páči, takže ste ochotná, dajme tomu, ísť do tej barterovej spolupráce. Firma sa vám neozve, tak im napíšete, že teda, či vám pošlú tú tašku a že kedy máte dať príspevok. Firma vám na to odpíše, že oni vám žiadnu tašku nepošlú, oni vám poskytnú 20% zľavu na tú tašku, že si ju máte kúpiť sama, keď ju chcete a tak ju máte odpromovať. To je niečo, čo v podstate sa to dotýka aj prvého bodu. Absolútne žiadna predstava o tom, akú hodnotu má taký príspevok na Instagrame. Druhá vec je to, že vôbec nebola udaná nejaká predstava tej spolupráce v prvom e-maili a tak prišlo k nedorozumeniu, že teda blogerka bola ochotná ísť do barterovej spolupráce a čakala, že oni jej pošlú tašku a oni neboli ochotní ísť ani do tej barterovej spolupráce a boli schopní jej poskytnúť iba zľavu. Čiže oni chceli vlastne odpromovať produkt na Instagrame bez toho, aby ho tej blogerke vôbec dali k dispozícii. A to je proste absolútny no-go a naozaj
v tom momente si človek nevie, či si má prípadať trápne sám za seba, že má pocit, že sa doprosuje o ten produkt, alebo či sa má cítiť trápne za tú firmu, že tá absolútne nemá predstavu o tom, ako to funguje a o čom sa tu bavíme a akú hodnotu má taký príspevok. S tým by súvisel aj ďalší príklad, ktorý mi spomínala jedna influencerka, a to je to, že firmy často nemajú predstavu o tom, akým spôsobom by mal byť produkt promovaný cez blogerku. A je to niečo, s čím mám istým spôsobom skúsenosti aj ja, aj keď nie až tak rozsiahlo, ale veľmi podobným spôsobom, ako mi to daná slečna spomínala. A to je proste to, že často vás firmy oslovia s tým, že chceli by, aby ste napísali článok, si do neho zahrnuli tie a tie keywords a tak ďalej. Často sú tie požiadavky proste také, že nedávajú zmysel. Nedávajú zmysel pre tú firmu a nedávajú zmysel pre tú blogerku. A potom často, pokiaľ teda influencerka chce tú spoluprácu ďalej rozvíjať, tak musí bohužiaľ často siahať po tom, že sama musí vysvetľovať tej firme, že toto a toto nie je úplne najvhodnejší spôsob, lepšie by bolo spraviť to takto a takto. A jednoducho to je niečo, čo by nemalo tak byť. Jednoducho to nie je úplne v poriadku, pretože firmy, keď už oslovujú influencera, mali by mať spravenú nejakú analýzu, mali by mať prehľad o tom, ako to funguje, a pokiaľ oni ho nemajú, tak jednoducho sa stávajú presne takéto situácie. Sú blogeri, ktorí do takýchto spoluprác idú, povedia si, že dobre, dostanem za to 50 €, napíšem ten článok, aj keď je to úplný nezmysel, a idú do toho a tá firma z toho nemá v podstate to, čo od toho očakávala, pretože tá reklama prostredníctvom tej influencerky išla úplne blbým smerom. A povedia si, že aha, tak dobre, už nebudeme spolupracovať s influencermi, pretože sa nám neosvedčil tento typ reklamy. Ale ono to nie je tým, že ten influencer by nemal dostatočný dosah, ale tým, že ten typ tej reklamy, ako si to zvolil klient, čiže firma, bol úplne odveci. Ďalšia vec, ktorú tu mám spomenutú a ktorá ma fakt niekedy vytáča, je to, že firma je absolútne neinformovaná o blogerke ako takej, nemá prehľad o tom, o čom píše, nemá prehľad v jej sociálnych médiách, a preto často oslovujú firmy blogerky s úplnými nezmyslami, ale fakt, že s úplnými nezmyslami. Môže sa stať, že beauty blogerku oslovia s tým, že či mne napíše článok o pracovnom oblečení. Nezmysel. Takisto, čo som sa bavila teda s jednou instagramerkou, tak ju oslovili, či nespraví reklamu na pivo počas toho, čo bola tehotná. Proste to je niečo, čo sa stáva fakt, že oveľa častejšie, ako by ste boli povedali. A je to niečo, čo pre mňa znázorňuje absolútnu neprofesionalitu. Pretože keď niekoho oslovím na spoluprácu, tak si o ňom proste niečo zistím. Ono to v podstate všetko tak nadväzuje na seba, pretože je jasné, že sú proste firmy, ktoré oslovujú 100 blogerov naraz a čakajú, kto sa im toho chytí. Už len to je proste neprofesionálne. Firma, pokiaľ chce, aby jej reklama, aby typ jej reklamy mala nejaký zmysel, tak jednoducho musí si vybrať konkrétnych ľudí, ktorí konkrétne k ich značke pasujú, ktorí sú schopní ten produkt odpromovať tak, aby to pôsobilo čo najprirodzenejšie, aby to dávalo proste zmysel. Mne sa napríklad stalo, že ma oslovili s tým, že či nemám záujem testovať takúto vec na bielenie zubov. Stačí sa raz pozrieť na môj Instagram alebo na môj blog a každý by videl, že som tehotná. A každý výrobca týchto bieliacich produktov na zuby vie, že tehotné nemôžu takéto produkty testovať. A mne to proste príde aj také smiešné a trošku úbohé, keď vám niekto proste napíše správu, že máš krásny Instagram, sledujeme ťa tam, gratulujeme ti a chceme, aby si odpromovala produkt, ktorý vlastne nemôžem odpromovať, pretože ho nemôžem ani testovať, pretože som, dajme tomu, tehotná. Je to trošku také smiešné, že oni vlastne sami sa potopia tým, že toto napíšu, lebo v jednom napíšu, že ma sledujú a páči sa im Instagram a neviem čo. A v zápätí človek zistí, že vlastne ho ten Instagram možno ani nemali otvorený, pretože nevedia úplne základnú vec, ktorá je fakt, že očividná. Ďalšia vec, ktorá podľa mňa veľa ľudí
by prekvapila, je to, že firmy často neodpisujú na e-maily. No v tomto prípade začnem rovno príkladom, našla som si ho aj v e-mailoch, aby som bola presná v dátumoch. 29.12. ma oslovila jedna agentúra v rámci spolupráce s tým, že chceli by, aby som napísala pre nejakú značku článok, s tým, že teda ten článok by bol honorovaný. Mne tie podmienky vtedy prišli celkom fajn, pretože naozaj nebol to článok zameraný iba na túto značku. Samozrejme chceli nejaké keywords, aby tam boli použité, aby tam bola označená tá značka, ale okrem nej tam mohlo byť označených ľubovoľný počet iných značiek, čiže mi to prišlo aj celkom objektívne. A jednoducho v tej dobe mi ten článok aj celkom zapadal do konceptu toho blogu. Tak som teda odpísala, že áno, že teda mohli by sme sa dohodnúť. No a ja som odpísala vlastne 29.12., to je presne ten istý deň, kedy som dostala túto ponuku. Tento pán z tej agentúry sa mi ozval najbližšie 13. februára, to si zoberte, že 29.12. vás osloví prvýkrát, vy mu hneď odpíšete a on sa vám mesiac a pol neozve. Za ten mesiac a pol ja som sa stihla vydať, za ten mesiac a pol celkovo som na blog pridávala iné články, mala som proste iné starosti. A on mi teda odpísal to 13.2., že klient, teda firma, značka, tú spoluprácu teda schválil po mesiaci a pol a že článok musí vyjsť do konca februára. Ešte raz. To znamená, že oni si nechajú mesiac a pol na to, aby mi odpísali, že teda, áno, bude sa konať to, na čo sme ťa vlastne pôvodne oslovili a musíš to spraviť do 2 týždňov. Ja som v prvom momente ani neodpísala, lebo ma to tak podraždilo, že som si povedala, že toto fakt nemá význam. Na to mi prišiel e-mail 9 dní neskôr, že neprišla odo mňa žiadna odpoveď a oni na ňu čakajú a že či teda počítam s tým, že napíšem ten článok. No, tak som napísala teda naspäť, že bohužiaľ, momentálne na ten článok nemám kapacitu a tým pádom ho nebudem písať. Pán sa teda nevzdával a písal mi ďalej, že teda on nemá žiadneho iného blogera, ktorý by to spravil a potrebuje to spraviť a tak ďalej. A že či by som nemohla umiestniť ten odkaz aspoň do niekoho staršieho článku, čo je jedna vec, ktorú ja jednoducho nerobím, to odmietam robiť v žiadnom prípade. No a ja som mu teda musela vysvetliť, že teda takto sa s blogermi nekomunikuje a že jednoducho mne keď 2-3 týždne nepríde žiadna odpoveď, tak naozaj nečakám, že po mesiaci a pol nejaká príde. Jednoducho, že momentálne proste na ten článok kapacitu nemám a bola to aj pravda, ja som v tej dobe riešila úplne iné veci. Na blogu som začala písať oveľa viac o tehotenstve, o svadbe a naozaj proste na takéto články tam nebol v tej dobe priestor. Neodpisovanie na e-maily, prípadne veľmi neskoré odpisovanie na e-maily, je proste niečo, čo bohužiaľ firmy robia, je to neprofesionálne. Takisto by som spomenula moju skúsenosť s istou platformou, táto platforma sa volá LaFluence a je to nová platforma, na ktorej ja som sa zaregistrovala, že to teda skúsim. Je to platforma, na ktorej firmy uverejňujú kvázi inzeráty, že chceli by, majú takú a takú kampaň a že teda vy ako bloger sa môžete prihlásiť do tej kampane honorovanej a môžete sa pokúsiť o spoluprácu s nimi. Ja osobne nerada píšem firmám na spolupráce, pretože si myslím, že každá firma by si mala vybrať blogera podľa seba, ale povedala som si, že to proste vyskúšam, vyzerá to zaujímavo, v minulosti som v Nemecku mala skúsenosti s niečím takým. Teda som sa tam prihlásila som sa do pár kampaní, napísala som tam proste nejaký, normálne som si pripadala, keby som sa hlásila o nejaký skutočný job, že proste som tam písala moju motiváciu, že prečo chcem práve túto kampaň a prečo práve ja by som ju mala dostať. Ale tak som si povedala, že tak vyskúšam, uvidíme, čo to spraví. Oslovila som takto možno 3-4 firmy. Reálne zo žiadnej z tých spoluprác nič nebolo. No a tu už sa bavíme o neprofesionalite jednak zo stran tých firiem ako takých a jednak o neprofesionalite tej platformy ako takej. Buď to boli kampane, kde som nedostala odpoveď vôbec, alebo to boli kampane, kde som dostala po mesiaci odpoveď, že tá platforma je nová a oni sú na tej platforme noví a že vlastne oni iba skúšali, že ako to asi tak funguje. Teraz spúšťajú prvýkrát naozaj snú kampaň a keď sa sem prihlási, tak sa mám znovu prihlásiť. To mi prišlo proste fakt, že smiešne. Smiešne v zlom zmysle slova.
A potom sa mi stalo, že mi odpísali, dohodli sme si spoluprácu, konkrétne sa jednalo o jednu kozmetickú firmu, ktorá viem, že spolupracuje s viacerými blogermi, ale zjavne nie cez túto platformu, alebo teda nie sú možno zvyknutí, že blogeri oslovujú ich. A teda dohodli sme si spoluprácu na konkrétnych podmienkach. Pôvodne to malo byť, že mi na Vianoce pošlú nejaké produkty, potom sa mi ozvali, že by mi ich poslali až po Vianociach. No a nakoniec toho nič nebolo. Už sa mi neozvali, žiaden balíček mi neprišiel. To je proste pre mňa taká skúsenosť, ktorá ma absolútne jednak odradila od tej platformy ako takej a jednak ma odradila aj od spolupráce s tou značkou ako takou. Keby sa malo napríklad stať, že tá značka ma osloví v budúcnosti, že by chceli spolupracovať, tak ja jednoducho v žiadnom prípade spoluprácu s nimi neprijmem, pretože takýto prístup je pre mňa absolútne neprofesionálny a nepríde mi to v poriadku. Čo by som ešte dodala napríklad k tej platforme, čo je ďalšia vec, ktorá mi prišla taká neprofesionálna, bolo to, že za nejakú dobu sa mi z tej platformy ozvali, že teda sme nová platforma, či sa tam nechcem prihlásiť. Ja som najprv neodpísala nič, potom sa mi slečna z tejto platformy ozvala, že teda či som dostala aj predchádzajúci e-mail, ktorý teda už som odpísala, že áno, dostala som ho, ale nereagovala som na ňo, keďže na platforme už dávno registrovaná som. A teda som jej aj vylíčila moje negatívne skúsenosti s touto platformou a potom ona mi znovu odpísala, že teda to bola ešte začínajúca fáza, už by to malo fungovať a že veľa firiem to tam iba tak skúšalo a tak ďalej. Na jednu stranu mi to príde absolútne neprofesionálne, že ma oslovuje, aby som sa registrovala niekde, kde registrovaná som, pretože naozaj nie je ťažké sa pozrieť, ktoré e-mailové adresy sú registrované na tejto platforme a zistiť, že nemusí mi písať, pretože registrovaná tam už som. A druhá vec je to, že pokiaľ ona vie, že veľa firiem malo skúšobné kampane na ich platforme, tak by to mali blogerom a influencerom aj oznámiť, že toto je skúšobná kampaň. Alebo ešte máme na platforme veľa skúšobných kampaní, to znamená, že z toho možno niečo nebude. Ja verím, že tá myšlienka tejto platformy je proste zlá, ale to, ako to funguje zo začiatku a to, aký boli netransparentní, mňa proste odradilo osobne. No a potom tu mám ešte jeden bod, o ktorom som sa bavila s viacerými ľuďmi a hlavne sme sa na tom zabávali cez Instagram. Neviem, že či ste postrehli, ak ma followujete na Instagram. Často, keď som nespokojná s nejakým produktom, tak to aj spomeniem na mojej Instastory a označím danú firmu alebo teda stránku, z ktorej som kupovala tento produkt. Teda vyjadrím svoju kritiku. Budeme konkrétna, napríklad s Krasotikou sa mi to stalo, že som bola proste s niečím nespokojná a teda napísala som o tom aj story, označila som ich tam a teda ja v takom prípade buď počítam s tým, že sa neozvú, alebo že na tú kritiku budú teda reagovať, nejak sa k tomu vyjadria nejakým spôsobom, že si to budú chcieť trošku vyžehliť. Odpoveď mi prišla srdiečko. To sa mi stalo už s viacerými stránkami, teraz si nemám presne spomenúť, že ktoré presne to boli, ale túto Krasotiku si proste pamätám, lebo viacerí ľudia mi písali, že takto ich akože negatívne spomínali v Instastory a vždy dostali naspäť iba srdiečko. Takže mne to proste prišlo také úsmevné v tom, že naozaj prečítať si, čo je na tej Instastory napísané, alebo si pustiť ten zvuk a vypočuť si, čo ten človek hovorí, už keď vás tam označia, a vy nie ste nejaká celosvetová obrovská firma. Naozaj nie je podľa mňa až také ťažké. No a príde mi to proste také smiešne, že naozaj tieto firmy často nie sú nejaké celosvetové obrovské firmy, ktorým by chodilo milión storyček denne, kde ich niekto označí, ale naozaj môže to byť v desiatkách stories, ktoré im prichádzajú. A naozaj prečítať si ten text alebo zapnúť si zvuk a vypočuť si, čo tí ľudia o tých produktoch reálne hovoria, nemôže byť až také ťažké. A reagovať na to proste srdiečkom, to je úplne jasný znak toho, že absolútne nemajú záujem vypočuť si, čo vlastne vy máte k tomu, čo povedať. Proste sú presvedčení o nejakej svojej bezchybnosti a o tom, že každý o nich hovorí iba pozitívne veci. Ja si myslím, že toto je niečo, čoho by sa mali firmy dosť že vyvarovať, pretože naozaj ja keď som vtedy zverejnila túto reakciu toho srdiečka, tak sa mi toľko ľudí ozvalo, že im sa stalo už to isté a že je to proste smiešné, že mali by si na to dávať firmy pozor. Jednoducho, pokiaľ majú tie možnosti, že reagujú takto na stories, tak
mali by si dať tú námahu a nejak prijať tú negatívnu kritiku a nejak sa k nej vyjadriť. A vyjadriť sa k nej zmysluplne a nie srdiečko. To by bolo z mojej strany teda všetko, ja dúfam, že sa vám video páčilo. A pokiaľ ste firma, značka, agentúra, tak dúfam, že ste sa niečo aj naučili a že si na to dáte pozor, pretože naozaj je dôležité, keď chcete už s niekým spolupracovať, aby ste to robili správnym spôsobom. Bude to výhodnejšie ako pre vás, tak aj pre nás, takisto aj príjemnejšie. A ja sa teda pre dnešné video s vami lúčim. Naschle!